Páči tá rodinná atmosféra, ktorá tu prevláda medzi ľuďmi a dobré kapely sú tu. A mne sa určite páči, ako vlastne tvorcovia využili tento priestor v Starej Tehelne a spojili to so štýlovým umením. A je to tu tým pádom veľmi útulné, už len tie svetlá a ten bar využitý z paliet. Je to výborný festival na slovenské pomery, pomerne teda jedinečný. Otázka je, či bude dlhodobo udržateľný. Ja by som bol rád, som tu vlastne druhý rok a stále tu objavím niečo nové, niečo, čo ja nepoznám, keďže až tak sa neorientujem v týchto trendoch. A ja sa tu veľmi dobre cítim. Predáva sa nám celkom dobre, aj keď veľmi veľa ľudí má minútu peňaženku kvôli včerajšiemu piatkovému. Takže mohlo by to byť aj lepšie, ale ináč veľmi dobre sa nám predáva, lebo ľudia sú veľmi milí a veľmi sa nechajú radi ovplyvniť predajcom.